a ti zariadím preloženie späť do krivého. Môžeš sa mi zaručiť, že Krišo už nebude robiť prezorku? V tom prípade ho sám osobne pošlem do chladu. Neposielajte Bohuša do Tanzánie, pretože moja sestra, ona je do neho totiž to strašne zamilovaná. Prestaň, Bože, preč by ho úplne najviac. Choď, preč! Och, chcela som ti povedať, že niekoho mám. Tak so mnou prestaň flirtovať. Áno? Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.